Bol som im ráno predať tie rožky, no neujalo sa, zabuchli mi pred nosom, vykopli ma a dával som im cenu 10 €. Nič moc. A dal som to prasa tam, ty vieš tým, čo má Joži. On má tie chlievy. No, vidíš, konečne dostali rozum. No ale nedostali rozum, boli 3 týždne po záruke. No, nepí to acítko, lebo sa z toho celý poserieš. Pijem pokazané veci, predávam pokazané veci. Ale ja by som to na tvojom mieste nepila, lebo by som z toho mohla dostať salmonelózu alebo iné črevné choroby. Ja sa črevných chorôb nebojím. No mal by si sa báť, lebo niekoľko ľudí už aj na to umrelo. Ja na to neumrem, prosím ma o šťastie. Ja som už koľko vecí pokazných kúpil, predal. Oj. Všetko som kradol. No, vidíš. Zavolám Karolovi, čo má na sklade. Predal som pozemok. Jaký pozemok si predal? Že všetky pozemky sú predané okrem tohto. No veď tento som predal, ktorý iný. A veľmi výhodne. Ale jak výhodne, mohol byť, však on má 100 árov. No nalejem ti niečo? No veď bol výhodne predaný za 20 000 forintov. To... Čo? Za 20 000 forintov? Není to nejak málo? Ale veď za to si môžeš... Čo si za to môžeš? Aj nové tenisky. Veď ten pozemok mal minimálnu hodnotu 500 000 €. No a čo? Čo som mal robiť teraz? Mi povedz. Si to mal dať mne a ja by som to velice dobre všetko spravil. A ne, malo by to žiadne iné náklady na inú spoločenskú firmu. No dobre, jak myslíš. Tak ja teraz neviem, čo mám robiť. Tak idem na výpredaj. No tak, kúkni mi nejaké lakoste, keď to máš. Posrala som to. Tak ty si nič neposrala. Ale posrala som to. A čo si posrala? Ale hovno, klameš. Ale nič neklamem. Veď si to aj ty videl. Ale jak som to mohol vidieť? Klameš, až sa ti z huby práši. Práši sa ti z nej. Nepráši. Ale práši, veď klameš aj teraz. Ale neklamem, kto to povedal. Ale vieš, Ale nie vôbec. ale vieš čo, pakuj, prejš, ani nevieš, o čom hovoríš. Dobre, padám. No, vlastne, jak ti tam spadla tá sukňa, to bol škandál, ja normálne som neveril. No a čo si ty myslíš, čo je to pre mňa ľahké teraz? Nie, vôbec nie, ale vieš, videlo to 50 ľudí. No a čo? No, to je trošku problém, lebo najväčšia sledovanosť bola taká celkom trošky priemer 51, fuj, to je hnusné číslo, ale to je tých 50 ľudí, vieš, a tých sa dá ťažko dať dole, lebo nevieme, ktorí sú to, ale oni to rozklebedia všade. Zavolám Ferinovi a ten dá tých novinárov dole, ktorých poznáme celkom. No dobre, tak mu zavolaj. Dobre, idem mu... No, teraz som si spomenul, že volala jedna redaktorka. Chce, aby si pohovorila pár slov s ňou v takom štúdiu. No, pôjdeš tam, ale fakt, to bude iba pár slov, neboj sa, fakt. A nebude ona si niečo viac? Nie, neboj sa, no, možno sa ťa na niečo spýta, ale neboj sa, nepozeraj sa nikam na žiadnych ľudí a drž si poriadne sukňu, aby ti zás nespadla. No? Čo? Ako? Ale Vieš, je to zložité, lebo musíš dať pozor na sukňu a odpovedať ešte to, čo si teraz povedal. Musím. No, neboj sa, zvládneš to, ty si dobrá. Ja ti verím aj celé štúdium tejto nekvalitnej televízie. Ale dobre, bude to v poriadku, neboj sa. Dobre, tak pôjdem a vyklepiť im to tam všetko. Dobre, všetko.
Ahoj. Servus! No, funguje mi zvuk, jak včera. No, zhodou okolností som videla, ako pri výťahu bol úplne nový televízor, ešte ani nerozbalený, nepoužívaný. No čo s ním teraz máme robiť? Chod si ho zobrať. Na čo? Ale veď môžeme si čo aj zebrať, však pozri, taký televízor, bašovci. Pastri Klimotika, však to je veľmi super vec, tak to sa aj pretať môže, no vidíš, čo tam taký zvučný. Jaj. No. Ty ideš však pre ten televízor? No a čo asi idem robiť? A potom hodne sem Peťovi. Myslíš, že išiel pre ten televízor? Pastri Kuli, určite, že áno. Wow. Dnes sa akože ty ukážeš. No, mám tu pre teba jeden tovar. Je to kvalitná špičková práca za peknú sumu. Čo to je, Karči? No, je to špičkový tovar. Povedz mi, čo to je, neser ma. Čo to je? Čo to je? Neser ma. Ja od teba nemôžem kúpiť niečo, keď neviem, čo to je. Si normálny? Ty si ako myslíš, že ja som idiot? No tak ja ti to donesem večer ukázať. To mi teda doneseš a dáš mi to za dobrú cenu. Nech to nie je žiaden šmejd jak minule. A dáš mi to za dobrú cenu. Inak to nezoberem. Dobre. No, tento môj škandál bol síce veľký, ale bol veľmi malý na rozdiel toho vážneho, ktorý sa stal pred niekoľkými rokmi. Aký škandál, ja si na nič nespomínam. Mne sa nič také nestalo ako vám. No v televízii to síce nebolo, ale noviny čítajú všetky babky. Ja som si vlastne zavolal, aby sme rozprávali o vašom škandále a nie o nejakých blbostiach. Ale pozrite sa, váš je viac dôležitejší ako môj. Môj bol oveľa, jak sa to dá povedať, ani neviem. No ale vy si aj neviete hovoriť, a ne aby ste si pamätali, čo bolo pred 5 rokmi, že to je smiešne. Na rozdiel od vás, ja si veľmi dobre pamätám, ale s tou výslovnosťou by som si na vás potrpela. Vy prasiacká sklerotička. No, radšej mám sklerózu, ako keď neviem, čo som nebola taká istá v vašom prípade, aj keď to môžem potvrdiť dvojnásobne, že vy ste také prasravitované, nevzdelané, hnusné, špinavé. Ja keď sa naštvem, tak idem preč. Ja som si vlastne zavolala a vy mi tu robíte problémy. To nie je normálna vec, aby zase ja sa mám pýtať, ale neviem. Tak uchlíva, ty prasa, Tak toto tu nemá úroveň. No tak vaša redaktorka ma tu nechala samú, ale ja vám aspoň poviem. Príjemné, dobré ráno. Jestli vám budu lhát,